20. hodinou večer autobus prechádzal úzkou ulicou medzi rodinnými domami. Išlo o jeden z posledných včerajších spojov smerujúcich do Kalamien. Vodič náhle stratil nad vozidlom kontrolu a nabúral do odstaveného auta. Následne autobus zdemoloval plot na druhej strane ulice. Nechýbalo veľa a narazil by do rodinného domu. Údajne sa nezranil, nikto, bol tam asi 10 cestujúcich, ktorí museli vytlačiť dvere, lebo sa nedali otvoriť. Po príchode na miesto hlásenia sa v autobuse už nikto nenachádzal a šofér autobusu bol ošetrovaný v sanitke. Na okolnosti nehody si nepamätal, bol v šoku. 58-ročný vodič autobusu skolaboval za volantom. Našťastie pri nehode sa fyzicky neporanil. Posádka ho ošetrila a previezla do nemocnice na ďalšie ošetrenie. Podľa záchranárov spôsobil jeho kolaps vysoký krvný tlak. Pri nehode došlo aj k poškodeniu betónového elektrického stĺpa. Nebyť autobusu, ktorý ho podopieral, zvalil by sa na ulicu. Stĺp je otrhnutý, takže budeme mať problémy s elektrikou zajtra, kým to opravia. Následky nehody pomáhali odpratávať aj miestni dobrovoľní hasiči. Bolo to veľké šťastie, že sa nestalo dačo horšie, že nebola újma dáka na zdraví alebo teda na živote. Z Kalamien Veronika Daubnerová, Televízia JOJ.